Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu z hry 7 Days to Die. A máme tu noc, dole mám zapnuté dve forge, lebo že vraj čím viac forgy je zapnutých, tak tým väčšia šanca je na hordu. Tak uvidíme. Zatiaľ nič a ja som sa nemal skočiť. To možno skočím naspäť. Ale len možno. Tak nie? Robil som osudovú chybu. Čakám. Ja si dám aj druhé sluchátko. Mi zdalo, že to tu mám pokazané. Zatiaľ nie všetci sa odpájajú. Takže veľká šanca, že tá horda príde na mňa. Ak už teda neprišla na niekoho a tým pádom, že sa odpojil, tak je po nej. Bazénik sa neopravil. Opa. Ja už neviem, čo mám robiť. Všetci chcete vidieť hordu, ale vidíte, horda sa ma bojí proste. Bojí sa mojej bejsky. A najlepšie je to, že vlastne sú tu 4 bejsky, tuším na kope. Čiže tým pádom, podľa mňa, by tu malo byť viac zombíkov. Ale asi som sa mýlil. Moje výpočty nie sú správne. Nemám jedlo. Som sa najedol. Ale máme tu pekný nápis. JCSK. Je vôbec niekto pripojený? Nie. Sám tu zdržím stráž. Ako keď bude obrovská horda, ja to vzdávam. Ja idem vyskúšať jednu vec. Super. Forge bežia. Obidve. Vypalujem kameň. V tejto úplne zbytočne, ale chcel som nech beží. Toto zoberiem prežetia, však ona vie bežať aj na prázdno. A tu tam na... Tu jednu forge chcem zrušiť, lebo to som potreboval rýchlo na ten betón, cement. Takže len kvôli tomu. Zatiaľ screamerku nepočujem. Toho pár uhlia obetujem. To mi nerobí problém. Len chcel by som aj ja otestovať vlastne svoj barák, že koľko toho vydrží. Bojím sa, že veľa nie. Hlavne tie spajky asi nemám asi poriadne porobené, ani som ich neopravoval, sakra. Ups. Že by som sa odpojil. Spider zombici sa mi sem hore nedostanú. Osvetlené to tu mám. Ešte potrebujem jednu baterku nájsť, aby som vedel tu dať ďalšie svetlo. Nebudem to teraz prerábať do stredu. Ja nájdem tú baterku. Rozoberem blícovú motorku. Zvuky strašidelné. Čo je tam? No. Mám pocit, že toto video ani nevydám. Lebo toto je hrúza. Fakt hrúza. Ak tá horda nepríde, tak toto je failový. Opa!
No tuto mám dosť zničené. Mi chýba už jeden spike. Ja si otvorím dvere. Lebo minule mi to zachránilo život. Snažím sa počúvať, že či tá screamerka nedojde. Ja, to je vchod. Som sa zlakol, že kto mi to tu zničil. Screamerka nikde. Vždy zvykne tuto zomrieť. Tu niekde. Asi tu. A vlastne ona sa nedostane blízko ku mne, čiže nezakričí. A neprivolá hordu. Áno, strašidelné fake zvuky. To musí byť. Ja by som rád aj normálne zvuky. Reálne zvuky teda. Že už tu na mňa beží zombík alebo niečo. A do mesta nejdem. To nie, to riskovať nebudem. Už máme 12:30. Široko, ďaleko, nič. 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 A nič, a nič, a nič. Ono, zapnutá forča by mala tú screamerku privolať. Dobre, zhasnem si. Ale nie je tomu vždy tak. Moja stamina je veľmi zlá. Proste nie. Proste sa tu nespálnú zombíci. Dobre, takže čo? Aký dám plán B? Lebo 8 minút tu pobehovať a nič nerobiť tiež nie je výhra. Ja rozmýšľam, že ešte nejak by som rozšíril túto základňu. Ale možno, že zvonka by som niečo pristaval. Otvoríš? Tu je bazén, ale nemám ani kam. Jedine spredu, ale... No, spredu by sa dalo pristavať. No, neviem, uvidíme. Ja sa dajem. Ako, takto kľudná noc nehovorím, že vždy je. Som tu sám, čiže teoreticky by mali ísť všetci na mňa, ale prakticky na mňa kašľú. Ja ešte môžem urobiť jednu vec. Kukurica už nám pekne vyrástla, super. Papám. Mám pocit, že na tomto serveri aj zombici hrajú PvE. Ale už mám 127 HPčok, aj staminy, čo je super, konečne. Škrekania, kde si?
No a vlastne sem na tieto pozorovne plánujem dať ešte takú vec, že svetlo. Možno tieto presuniem a neviem. Že by som ale... Lebo nechcem to tu mať zase zbytočne presvetlené. Že na tie... Ano, ja by som chcel, aby to rozptylovalo to svetlo na všetky strany. A? Ja som to počul. Ale kde je? Niekto to nie je pripojený. Dobre, zrevala. A sakra. Fakt, rýchlo. Sakra. Wow, máme hordu. Máme hordu. Hej, môj barak vydrží všetko. Ty brďo, ale vás tu je. Chceli sme hordu. Kde ste? Prečo ideš von? Ty brďo. Je tu aj havo. Takže dočkali sme sa hordy po 9 koľkatých minútach. Ale je ich tu hrozne veľa. Toto ničte mi barák. Ale držia ich hradby. Takže... Čo tu nacvičuješ? Pozrite, čo pre vás urobím, milí diváci. Nechám si zničiť hradby. Kam ideš? Kam sa dekujete? Ja som... Ty brďo. Kokos, hodí mi to tu zničá! Havo. Keby len jeden. Nehyb sa toľko. Takže mi oni sem vyskočia. Len toto sa...
Ten je už mŕtvý. Toto som vedel, že sa stane. Za chvíľku prestanú utekať. Ten pes bude stále utekať, to je problém. Potrebujem zabiť toho psa. Psov musím dať dole. Ty ako sa ani normálne nerozprávam, tak sa ich snažím dostať. Oh. Hauko. Viete čo? Donútra sa ale nikto nedostal, čo je výhoda, super. To bol lak, dobre, super lak. Nie. Ty čo? Hej, ty tu nemáš jak tu byť. Super, niečo som splnil, asi quest. Už to tam nenič. Super, ešte. Sestričku, Ne, toto bol zlý nápad. Nemám náboje? Nemám.
Otočka. Takže chceli ste hordu, pozrite, máme ju tu. Ja pôjdem ešte do mesta skúsiť nájsť tú sestričku. Ešte raz dám tomu šancu. Nech máme splnený quest. Zomreš, prosím. Ďakujem. Fú. Dobre. Dobre, ešte tú sestričku teda ideme zabiť. Ty brďo, to bolo drsné. Ty kokos, jo. Nie, už nikdy. Ja zase toto vo skrine budem opravovať všetky svoje barikády a spajky a všetko možné. Takže nie, už samozrejme dobre, keď príde a budem do okolností natáčať, tak jasné. Zoberiem všetko, nejdem tu teraz lútovať, idem hľadať sestričku. Ale sranda, že tam v tej horde nebola sestrička. Teda možno, hej, ale zabili ju spajky. Dobre, nejaký zásek. Ktorú časť nemám? Tady to, ešte potom doprava. Na ďalšej križovatke odbočte doprava. Nie som stále smedný, si robíš srandu. Troška si to tu obhliadnem, to mesto. Samozrejme. Samozrejme budem hľadať aj zombíkov. Už chcem, aby mi to odtiaľ zmizlo. Neviem, či som dostal level za splnenie questu alebo niečo. Nevšimol som si, prípadne ak sa to do konca dielu nedozviem, alebo nevšimnem si to, tak mi môžete napísať do komentárov, že čo za to dostávam, či len dobrý pocit, čo je dosť možné. No, Gacopír, tiež sa, ty kokos. A však vlastne ty už to vidíš, no tak Gacopír, to bola tá horda. Pekná, že? A vlastne všetci. Nie, ja už ju nechcem zažiť. Benzín, super. Klince. Benzín. Nič. To bývajú dobré veci. Celkom. Ešte ani rozseknuté není. Okay. Za to som to rozsekával. Tak už to tu vylútujem. No, čakal som viac benzínu. Ale beriem všetko. Voda.
lag? Neviem. Čo sa deje? Toto je divné. OK. Neviem otvárať veci. Dúfam, že spadol server. No, konečne. Asi bol veľký lag. Čo som to chcel? Toto. Nejak to začína lagovať. No, zas lag. Čo sa deje? No... Tak neviem. OK, neviem, čo sa deje. Bol som? Nebol som ešte do konca. Takže ideme ešte pozrieť toto mesto. Už neočakávam hordu, takisto neočakávam svoju smrť. Dúfam. Dúfam, že teraz som si to privolal. Bytovka, super, to je dobre vedieť. A je to takže ideme hore ešte pozrieť. Tu sa asi niekto schoval. Ty brďo, prekážková dráha. Tu sa niekto podľa mňa schoval pred zombíkmi. Nie, toto... Nechcel zobrať, ale nevadí, mám proste. Raketa, tuším, to bola. Nepotrebujem. A tu není tá zabarikádovaná miestnosť. Škoda. Pozriem, možno po schode nižšie, tam možno bude. Tam bol vždy super loot, ale vlastne to bola asi hentá. Nikto nechodí rabovať do mesta. Nič. A ako vidíte, tiene stále, či tú tmu stále neopravili. Takže tak. A pozrieme ešte. Toto vyzerá sľubne. Tu by mohlo niečo, alebo nič byť. Skôr teda to nič. Pozrieme ešte sem. Nič, také nič. Nič. Dobre. Chcem snajperu. Hop, tak. Tak. A teraz chcem sestričku. Ja viem, kto by mi vyhoval, že? No. Druhá bytovka. Jasné, že idem tam. To je knihovňa, Nica, knihovňa, to je jedno. Chcem si pozrieť. Pán policajt,
Že vraj mám nejakú pokutu vám zaplatiť. Ale však si sa ne... Ale do prčíc. To čo? No už to vypluj. Koblížky. Pán policajt, dobrú noc prajem. Už vážne, už stačilo. OK. Fuj. No a pozrieme sa ešte do tohto domčeka. Samozrejme klasika, úplne hore. Len mňa už nejak blbne ovládanie. V poslednom čase mám veľké problémy s klávesnicou, alebo skôr prenosom. Neviem. Nie. A táto knižnica. Knižnica. Že by? Asi. Papier. Nice, toto som hľadal. Nemusel všetko, nevadí. Snajpera? Nie. Tak nie, to sú zase iné náboje. Tu máme čo? To zoberiem. Splint. Dobre. Je síce len 9:30. Z videa veľa nemám natočeného. Väčšinou len nudné... Väčšinou len to nudné čakanie na... Na koho? Čo to bolo? Na hordu? Toto mi pridá niečo. Neviem. Ty si... Kde, prečo som zablúdil? Kde máš kamošov? Kamošku hlavne chcem. A tu sú. Ale teba som nechcel. Máš tu ďalších ľudí? Nie. Takže nič. Dobre. Takže ja sa pomaličky presuniem na základňu. A neviem, čo si pozrieme v ďalšom videu. Ale niečo, hej, niečo vymyslím. A ja tú sestričku by som rád. Nič. Úplne prázdne mesto, ale fakt, že úplne neskutočne. Ako tá horda bola super, to zas hej, že bolo ich dostatok, ideálny počet myslím. Ja už sa môžem napiť vody.
Takže tak. Prečo neviem bežať? 31 stupňov, to je v pohode. Je ma cítiť. Prečo ma je cítiť? Ja som... Áno, mám so sebou mäso. Ale aj tak... Len ja sa bojím, že to mäso skôr prilákáva psov. Takže tak. Zvuky v pozadí, ak sú, sorry, neovlivním to. Máme poslušnú zver. Takže tak. Väčšinou je ticho, keď natáčam. Zatiaľ vždy bol ticho počas natáčania, len ak som bol chorý, tak som sa mu menej venoval a tým pádom teraz chce mať pozornosť maximálnu. Dobre, tak. No. Už mi hrabe, fakt, už. Ja myslím, že aj od 7 Dice to Dice si dám nejakú chvíľku pauzu. Nech sa mi to aj mne... Nech sa z toho neprejem. Prečo neviem robiť... Nemám... Aha, stone. A tu není žiadny stone. Tu je stone. A tak, stone. Dobre, už sme pomaličky doma. Mňa už ten hlas fakt ide úplne preč. Ja idem doľava, on ide doprava, napríklad. A zase sme pri bejske, tak to tu seká, lebo milión bejsok je tu. Pozrieme si škody. Toto prežilo. Toto schytalo riadnu. Ty brďo. Toto riadne... táto strana, hej, to dostala poriadne. Si to odniesla. Ale v pohode. Aj tu bol nejaký zombík. No dobre, ja to budem potom opravovať. Ja už teraz to nejdem opravovať. Kukuricu potom. Budem musieť zasadiť novú. Pozrieme sa... Čo sa deje so staminou? Som tak vyčerpaný. Voda sa neupravila. Pozrieme si, či nikto nám nič nedal. Super. Aha, oni nám pokazili. A nemám concrete mix. Dobre. To by bolo všetko pre tento diel. A klasika už sa opakuje v každé video. Ak sa vám video páčilo, dajte like, koment, odber. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čau, čau.